histórii neexistovala firma s väčším náskokom pred konkurenciou ako SpaceX. Po 10 rokoch znovu použiteľnosti rakiet oproti nej vedie 450 k 0. Well, let me ask you this question. Yeah. Who is your competition? We have no serious competition. None. Not presently. A komerčné príjmy z vesmíru v budúcom roku prekročia celý rozpočet NASA. A nie, SpaceX nefičí z peňazí daňovníkov. Väčšina príjmov je zo Starlinku, ktorý má dnes 6 miliónov užívateľov a kontrakty NASA tvoria len 7%. SpaceX finalizuje rozšírenie výrobnej linky terminálov Starlink, ktorému umožnia vyrábať ďalšie milióny jednotiek ročne a postaviť diaľnicu na Marse skôr, ako sa dokončí tá na Slovensku. Je vopred jasné, že aj na ďalšej misii sa niečo rozbije. Je to tak dizajnované. Je to súčasť plánu. Netvrdím, že SpaceX plánuje zlyhať. Skôr poukazujem na ultradôležitý princíp, ktorý používajú pri inžinierstve. Spätná väzba porazí plánovanie. To je dôvod, prečo to SpaceX nerobí tak ako NASA. NASA plánuje a testuje, tlačí tony papiera detailov o každej nepredvídanej udalosti a pripravuje sa na každý scenár. SpaceX mávne rukou, lebo je to let bez posádky a proste to pustí. Polovica vybuchne. A to je celá pointa. Tá možnosť je súčasť plánu, pretože výbuch alebo pad rakety je skutočný test, ktorý prekoná všetky plánovania. Poznanie pochádza jedine z empirického pozorovania. Všetko ostatné je len špekulatívne. Čím skôr sa dostaneš do slučky spätnej väzby a čím rýchlejšie ju točíš, tým viac iterácií vieš spraviť za kratší čas. Takže zatiaľ, čo ostatní plánujú a špekulujú, ty sa niečo skutočne naučíš. Relevantné dáta sú najcennejšou vecou vo vesmíre. A stojí za to vyhodiť do vzduchu akékoľvek množstvo rakiet, aby si ich získal. Rakety sú len hmota. Tej je tu dosť. Ale nikdy nezískaš viac času. Takže keď sa to zopakuje, neznamená to, že sen o hviezdach je mŕtvy. Skôr len to, že to robia na kouboja. Here we are on top of our giant ball of liquid oxygen. They say SpaceX has big balls, and it's true. Je to cenná lekcia. Ak chceš niečo urobiť, tak to skús. Vďaka plánovaniu sa cítime dobre, keď sa bojíme. Dáva nám ilúziu bezpečia. Nezáleží na tom, že nevieme, ktoré scenáre sa nakoniec odohrajú, ani na tom, že plánujeme nesprávnym smerom. Plánovanie nám dáva pocit bezpečia. A ak sme nervózni, môžeme plánovať navždy. Učíme sa len, keď sme v pohybe. Starship dosiahla plánované vypnutie motorov, čo je veľké zlepšenie oproti poslednému letu. Taktiež nedošlo k výraznej strate tepelných štítov počas výstupu. Úniky spôsobili stratu tlaku v hlavnej nádrži počas fázy letu bez zapnutých motorov a návratu. SpaceX získalo veľa dobrých údajov na preskúmanie. Najstaršia vykopávka Homo sapiens má tak 200 000 rokov. Po celú tú dobu obloha vyzerala trochu inak. Vieš ju zažiť aj dnes na Mauna Kea na Havaji
alebo niekde v strede púšte. Tie hviezdy nás stále čakajú, aj keď ich nevidíme. Fascinácia nebesiami je s nami odjak živa. A aj keď vypli tých najlepších pozorovateľov, pravdepodobne počas malej doby ľadovej, aktuálny cyklus civilizácie má zatiaľ najväčšiu šancu prežiť PMS-ko vesmíru. Kadencia štartov pre ďalšie lety bude rýchlejšia. Približne 1 každé 3 až 4 týždne. Okno synchronizácie s Marsom je tu za 18 mesiacov. A nikto na planéte by to nestihol radšej ako SpaceX. Vlastne